Ja sa nesmierne teším, že dnešným mojim hosťom je žena, ktorá je spod Tatier, je popradčanka. Aktuálne dnes má za sebou 333 kilometrov. Je to dáma, ktorú z našej obrazovky poznáte roky rokuce. Uvidíme, ako mi odpovie na všetky moje otázky, ale v každom prípade dnes sa dozviete, kto je Zuzka Pojedincová. Zuzka, ahoj, vitaj. Ahoj, Stanka, ďakujem za pozvanie. Ja sa nesmierne teším a som ti <laughs> fakt vďačná, že si si našla čas, že si zavítala. Musím podotknúť, že aj so svojím synom Filipom uh, opäť k nám do Bratislavy, že si prišla do nášho podcastového štúdia. Keď som ti zatelefonovala, že budeme robiť podcast o tebe, tak povedz mi, čo bolo prvé, čo si si pomyslela? Veľmi ma to šokovalo, lebo my, regionálci, nie sme zvyknutí na, takúto, na taký záujem alebo nevystupujeme z tej druhej strany, ako teraz som na tej druhej strane. Nie je to pre mňa úplne najlepšie a najkomfortnejšie, ale tešila som sa na teba a veľmi ma to prekvapilo, lebo v podstate človek, keď pracuje v, tej, v tom krimi, tak si ani neuvedomuje, ako ten čas bežal. A ty si mi napísala, že som jedna z najstarších redaktoriek a tam som si vlastne uvedomila, že naozaj ten vek už teda nepustí a že tie roky už ubehli veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo. Si lepší poslucháč alebo lepší rozprávač? No tak tí, ktorí ma poznajú, by povedali, že som lepší <laughs> rozprávač. <laughs> Ale rok mi, naozaj som bola veľmi... Nevnímala som druhých veľmi často. To som mala veľký problém od úplného malička. Ale čím som bola staršia, tým som sa musela naučiť počúvať, lebo v podstate pravda je niekde v strede. Takže, ale bola to, bol to pri mojej povahe a takej take tej papulnatosti bol to veľký boj, ale naučila som sa to. Keď ide o problém a konflikt, tak naozaj už viem aj počúvať. Áno. Ty si mala teraz jubileum. Vrátime sa ale teraz úplne do tvojho detstva. Ja som spomínala, že ty si rodená popračanka, Áno, čiže som. narodila si sa v Poprade. Áno, v Spišskej sobote. V Spišskej sobote. Aké si bola dieťa? Áno. Moja mama povedala, že bola v šoku, lebo ja mám dvoch starších bratov. Jeden je o 8, druhý o 10 rokov starší, Peťo a Jozef. A e, oni boli veľmi dobré deti. Veľmi krásne spolu vychádzali, bolo to nádherné a také. Mama hovorí, že ani nevedela, že má deti nikdy sa nebyli, pomáhali si a tak. No a keď sa narodila princezna, tak, tak vlastne boli veľmi šťastní tí moji rodičia, že majú tretie dievčatko, ale netušili, čo ich čaká. <laughs> som trošku rozvrátila ten, ten pokoj v rodine a bola som uh, mimoriadne veselá a, a dosť také, nie že nezvládnutelné, ale veľmi živé dieťa by som povedala. Dokonca som rozkazovala aj bratom, to dodnes spomínajú, že keď som mala 6 a oni hrali futbal a mama kričala z balkóna poď domov, tak ja som išla pre nich, že mama povedala, že aj vy máte ísť, keď hey. tom 14 už, druhý 16, tak boli v šoku, že prečo majú ísť oni domov, takže dosť som bojovala ako takže bola som veľmi živá dieťa. Ale keď máš dvoch starších bratov, myslím si, že je to dobrá škola no. pre dievča, no. že vlastne už od malička má nejakýho chrancov a keď tam bol takýto veľký vekový rozdiel, tak myslím si, že ťa dobre pripravili do života. No... Uh, Hlavne e, som si vždy e, ako keby viac rozumela s, tou, s tými e, chlapcami. Hej. Aj vlastne tá povaha, taká tá bojovna e, v podstate ma, nie že nútila, ale viac ma to tiahlo k tomu takému mužskému svetu, kde e, bol taký ako keby zákon prežiť. Hej, bolo to také. Viac som si rozumela s chalanmi, aj keď vždy som mala také najlepšie kámošky a najbližšie aj do dnes mám, ale ten chlapský svet mi bol veľmi blízky od malička. A aká si bola e, štúderka alebo žiačka na základnej škole. Bavila ťa škola? Áno, základná škola ma veľmi bavila, lebo ja som chodila na základnú školu Marxova, tým všetkých teda pozdravujem, verím, že ešte niekto žije teda z tých mojich vtedy súdružiek, učiteľiek. A v podstate môžem povedať, že na tej škole ma objavili, dokonca oni mi udali smer ten životný. Už v druhom ročníku na základnej škole vlastne objavili taký môj recitačný talent. Čiže začali ma ako keby posúvať do toho kultúrneho sveta. Potom ma posunuli aj na divadelný krúžok, na recitačný krúžok, v podstate na hudobnú a veľmi dbali na to, aby som zavierali oči nad matematikou, fyzikou. A stále mi hovorili celú základnú školu, že myslí na to, že skončíš až niekde v kultúre, v kultúrnom stredisku budeš možno moderovať alebo budeš recitovať, budeš organizovať. Takže zabudni na techniku. A venuj sa tomuto smeru. Takže môžem povedať, že na tej základnej škole odhadli, kde ma to srdce e, ťahá a naozaj e, som to nejako dovalčila až do toho kultúrneho strediska až tu. To je fantastické. Asi si musela mať dobrých slovenčinárov na základnej škole a ľudí, ktorí, ktorí jednoducho naozaj ťa posúvali ďalej. Ako si sa rozhodla potom pre akú strednú školu? Ja som v podstate chcela byť vojačka potom v 8. ročníku. Wow. No, mi, čo mi teda potom strpčovalo život celé 4 roky, lebo všetci si mysleli, že vlastne tá vojenská bola za komunistov tak a tá, že keď povedala žena, že chce ísť na vojensku tak wow. Lenže ja som si predstavovala tým, že bolo to veliteľské vo mne, že uh, budem veliť pluku. Uh -huh. <laughs> Ale potom mi povedali, že e, ženy e, môžu byť len spojovateľky. No a to ma teda fakt nebavilo, tak som si povedala, že... Tam by si zase to svoje recitačné Nie. umenie... <laughs> to ma proste nie. Tak som si povedala, že nie, že toto ma fakt nebaví, tak som to hneď ako v tom 8. ročníku usekla, my sme zo smyčky vychádzali. No a v podstate naozaj ma tlačili aj ty na základnej škole. Potom som chcela byť aj zdravotnou sestrou chvíľu teda, ale vtedy vyhodnocovali na tej základnej škole aj psychické tieto také nejaké predpoklady. A naozaj oni rozhodli, že teda Zuzka, ty zdravotná sestra naozaj nebudeš, lebo ty v kultúre dosiahneš veľa. A najlepšie bude, keď pôjdeš na gymnázium, nie na stravotnú školu a ten gimna, to, to gymnázium nejako prežiješ a vlastne pôjdeš buď ďalej na VŠMU alebo vlastne pôjdeš niekde do kultúry. Takže, takže oni vlastne kvázi aj rozhodli, že som išla na gymnázium. Aké to boli roky na gymnáziu. Stretávaš sa so spolužiakmi? Alebo to bolo taká, že väčšia láska k škole a ku kolektívu na základnej škole alebo na strednej? No, mnohí sa asi nahnevajú, ale prosila si ma, aby som bola úprimná. Lebo, že je to naozaj o mne. Takže musím povedať, že gymnázium bola, bol vlastne prvý um, vážny boj kde som, ktorý som musela odohrať za svoje práva. Jednak som bola prenasledovaná kvôli viere, lebo som bola veriaca, aj som. A teda to bolo také dosť ťažké, musela som chodiť na ateistické besedy a podobne. Wow. A akým si spôsobom na tom gymnáziu mali pocit uh, tí učitelia, že nie som až tak dobrá recitátorka, už vôbec nie divadelníčka, napriek tomu, že som hrála celá gymnázium, Takže bol to boj, nebolo tam zlé, nemôžem povedať, boli tam aj krásne chvíle so spolužiakmi, niektorými sa stretávam aj dodnes, aj keď je pravda, že som 20 rokov mala problém prísť na stretnutie ale mala som tu možnosť si aj striednou pani učiteľkou vysvetliť všetko, čo sa dialo na tom gymnáziu a mali sme možnosť sa objať predtým, tým, ako zomrela. Takže som veľmi šťastná, že sa všetky tie veci vyriešili, ale naozaj pre mňa bolo gymnázium taká, taký, prvý múr, ktorý som musela zváliť, aby som, aby som, naozaj dosiahla to, po čom som už na gymnáziu túžila. Tam už som presne vedela, že chcem skúsiť Vys Vysokú školu muzických umení, ale na 100% chcem ísť do mestského kultúrneho strediska, pracovať ako organizačný pracovník. Chcela som organizovať veľké podujatia a to bol môj absolútne najväčší sen, ktorý sa mi ale potom aj splnil. Ako dlho to trvalo, kým sa ti splnil ten sen v postrednej no, škole? v muzických umení som bola na skúškach, chcela som divadelnú režiu, ale tam som prvýkrát natrafila na takú akože kvázi protekciu. Ja čistá duša som tam išla s tým, že všetko je spravodlivé. Tam som videla taký prvý ten bod, kedy som vedela, že všetko nie je tak, ako by malo byť, ale ďakujem im za to lebo v podstate som potom vlastne podala žiadosť hneď po škole, po škole do Mestského kultúrneho strediska. Čekala som pol roka, ale bola som veľmi tvrdo presvedčená, lebo som ich poznala, tých ľudí. Ja som tam chodila na divadlo, recitačný, moderovala som programy. Na hudobnú som chodila do Mestského kultúrneho strediska. Takže oni ma poznali, rástla som pred očami, vedeli, že proste jednoducho je to môj sen, Takže nakoniec poľavili a nakoniec ma vzali, ale nebolo to také jednoduché, lebo vlastne som nastúpila do mládežnického báru. Uh -huh. Ja som bola vtedy bojovník proti alkoholu a ja som musela nalievať, takže 4 mesiace <laughs> to bol boj proste. Ale potom sa to... Um, s hodou zvláštnych okolností podarilo. Moje dve učiteľky z kultúrneho strediska, pani Zoňaková a pani Šimkova, odchádzali, ktoré boli hlavné v tom organizačnom oddelení a zrazu nemal tam kto nastúpiť, takže som sa presunula tam. To bolo 1. júna uh, vlastne 92. A v podstate o, tam som strávila 6 absolútne nádherných rokov, na ktoré dodnes rada spomínam. Aj sme sa hádali, aj sme bojovali, ale boli sme taká rodina v tom mestskom kultúrnom stredisku, že skutočne, keď sa dodnes stretneme, nám slzy vyhrknú a naozaj boli to nádherné spomienky. Odtiaľ si potom odišla a čo si robila? Ako si sa ty vôbec dostala k mikrofónu? Neviem, nastúpila si predtým do rádia alebo si rovno nastúpila do nejakej regionálnej televízie a ano začala tak. si pracovať. Ako to bolo? Tak, presne. V 90. 8. Vlastne po tých šiestich rokoch ja už som posledný rok cítila, že som v tom kultúrnom stredisku dosiahla všetko. Ja som nikdy nemala ambíciu byť vedúca. Ja som vždy chcela mať vynikajúcich vedúcich a byť robotníčka, ako tak dole. A tam sa mi to splnilo, mala som vynikajúcich vedúcich, ale zároveň mi dali priestor pracovať. Moderovala som obrovské programy, naozaj tie meské, všetko recitovanie, organizovanie veľkých tých podujatí a tých hviezd a všetko. No, ale m, prestalo ma to, nie že naplňať, ale cítila som, že som došla k múru, cez ktorý už, ja už som dosiahla všetko, nebola som nadšená z tých hviezd a nejakým spôsobom, pro, m, tak už ma to prestalo nejako naplňať. A v tom období, aj keď e, dodnes mi chýbajú tí kolegovia, ale v tom období e, vlastne vznikla regionálna televízia TV Tatry, mm -hmm. za ktorou bol pán Frúny, no, tak neslámne známy, ale bol a bol riaditeľom pán Ašer a v podstate dostala som ponuku, aby som išla na e, casting alebo na výberové konanie ako moderátor, redaktor, takže som to skúsila okamžite ma vzali. Čiže v podstate 1. mája... 1. mája 1998 sme mali prvé vysielanie TV Tatry a v podstate som tým pádom odišla z kultúrneho strediska a definitívne sa zaradila do mediálneho sveta. A začala si robiť teda redaktorku a bola si aj moderátorka ano. na obraze. Hej, ako dlho trvalo toto obdobie? Bola to pre teba dobrá škola? Bolo to takéto počiatočné zoznamovanie sa so všetkým, alebo to bolo také na insitnej báze, hej, ako presne všetci, čo sme začínali v tých rokoch po revolúcii v súkromných rádiách, ako sme sa učili moderovať po tak. Vôbec. Tak. a potom postupne prichádzali nejakí hlasoví pedagógovia, ktorí sa nám začali venovať a posúvať nás ďalej. Takže v podstate si začínala, že si prišla z ulice a učila si sa všetko sama? Tak, uh -huh. bolo to veľmi ťažké a presne ako hovoríš, my sme tú televíziu vlastne budovali, čiže áno, presne, po nociach a tak ďalej sme nespali, boli tam, ale mala som šťastie na vynikajúcich kolegov ktorí sme, tiež boli sme dobrá partia, no a vlastne, áno, tí starší kolegovia z iných médií ma volali, že som šikovný samouk. Uh -huh. A práve som to nedávno synovi spomínala, ako to bolo, že v podstate som im ďačná, tým kolegom aj z, vtedajším z Tásru a ja neviem, tam boli aj z iných médií, z potatranských novín a tak ďalej. My sa sa stretávali na tlačovkách a oni ma vždy tak ako verejne ohovárali, ale v dobrom. To bolo... To bolo čarovné, lebo ja som sedela, dajme tomu, v, jednej, v jednom kúte miestnosti, úplne je taká malá, väčšinou začínajúca redaktorka. A tie, títo bardi novinársky, ktorí boli absolútne uznávaní v potatrami, v podstate sedeli zo so pár metrov odo mňa a náhlas diskutovali o mojich reportážach, ktoré ja nechápem dodnes, že sa odvysielali. <laughs> Ja keď to pozerám, oh bože, dobre. No a vlastne oni, oni naozaj ma tak posúvali, že ja som tú kritiku, ja som sa nebránila, ja som nebola, že hviezda, ja som hneď počúvala a som nasávala tie informácie, lebo oni hovorili to štýlom, že videli ste, čo urobila, keby to dala takto. Veď podstata bola tá a tak. A vlastne som sa od nich takto učila. A kto ma ovplyvnil, je terajší náš vedúci vydania. A jeho celá partia, ktorá bola vtedy, ešte nebola TV Joj, bola Markíza a náš Ivan Janda, to bol môj vzor. A naozaj aj Hanka Lemešaniová, celá tá partia okolo neho, Danica Klajnová a podobne. Ja som ich veľmi pozorne sledovala, páčila sa mi ich štýl a vlastne sa doslova sama učila, na čom oni kladú dôraz a podobne. Čo sme mali šťastie, Juko Janda občas strihal v TV Tatry, lebo... Mm -hmm. Keď nemali, nestíhali ísť do štúdia Košického, tak strihali u nás. Čiže on bol pre mňa, on keď vošiel dnu, no ja si pamätám tie mžinky. Oh, prišiel Ivko, takže sme ho sledovali a ja na, naozaj som sa veľa od nich naučila. Ani o tom nevedia tí ľudia. Iuko, teraz sa to stihla. dozvedia. No, teraz no, no. Toto je presne účelom naozaj. toho podcastu. Takže Ivka Jandu tiež pozdravujeme. No. Uh, úžasný človek. A ty si ako dlho bola v tejto regionálnej televízii? No ono to, ten pán Fruni začal mať problém, to je známe. Samozrejme, e, aké boli, takže my už sme to cítili v tej TV Tatry, že tých peňazí nie je dosť a museli sme to riešiť. Takže štáby sa odtrhli od TV Tatry. Boli sme, myslím, dva alebo tri štáby vtedy. A sme sa doslova odtrhli a išli sme do štúdia S3 Svit, kde nás Vládko Šnáger zobral pod svoje ramena a on vlastne viedol vtedy mestsku televíziu Svit, ale my sme s tou televíziou nemali nič. On nás zastrašil, už medzi tým vznikala TV Global a TV Joj, čiže on už vlastne nás zabezpečoval tým, že sme pre TV Global a TV Joj už zvlášť ako štáby robili. A dal nám k dispozícii len štúdio a priestory a miestnosť na strých a podobne. Vtedy sa ešte kazaty posielali vlakom. <laughs> To sme museli 16.53 utekať Utekáta. na stanicu Hej. s 50 korunáčkou a prosiť toho vlakvedúceho, aby to odovzdal v Košiciach, kde na stanici čakali. Mm -hmm. Takže bolo to veľmi ťažké a úplne, úplne inak sa robilo ako teraz. Teraz to je oveľa pohodovejšie ako vtedy a máme viac času na ten strih, takže bolo to náročné. Čiže tam sme vlastne ostali a v podstate odtiaľ som odchádzala na Matersku. Na matersku, ale pamätáš si na svoju uh, prvú reportáž, ktorú si robila pre našu televíziu, pre TV No, ja si pamätám, tu úplne prvú TV Joj nie, ani keď som v Globale robila, ani TV Joj uh, nie, ale pamätám si prvú, keď som sa vrátila do Jojky. To bolo o Kežmarskom hrade, to si pamätám. Potom, ako sa ti narodil sen Filip. Áno, potom aj po tom hovorcovskom mojom pôsobení. Takže vlastne, aby sme sa teda vrátili a tak nejak chronologicky šli. Čiže ty si vlastne pracovala, potom si chvíľku robila pre jojku a potom si sa zoznámila. No a v Jojke sme sa v TV Tatry už sme sa zoznámili s Jozefom. Hej, Kubaním. Áno, No a my sme mali, keďže sme tak sme mali veľmi búrlivý vzťah. Myslím, že to tak akože všetci aj tak vnímali. Povedzme si otvorene, ja som tak bola tak v, v takom nejakom cúvaní, keď už mám byť úprimná, ale on teda je veľmi taký bol teda vtedy taký veľmi akože zamilovaný a podobne, tak prešiel do tej TV Tatry, čiže sme mali za sebou veľmi burlivý vzťah po milión rozchodoch, neviem čo. E, nakoniec sme sa v roku 2002 teda dohodli, že spolu ideme žiť, čiže ja už som vlastne, som stále bola v tej Jojke, No a v podstate potom vlastne sa zrodil Filip. Filip sa narodil v ktorom roku? 2003. 2003. No, 2003, takže vlastne ja som v tom júni 2003 v podstate odišla na tú matersku. Uh -huh. no. Ale s Jožkom ste žili spolu, hej? Áno, vtedy sme ešte spolu žili, ale už to nebolo veľmi fajn. Myslím si, že ani jeden z nás šťastný teda nebol, aj keď si myslím, že sme sa shodli na tom, že Filip teda mal byť a má byť, hrdý sme, podľa mňa a teda, aspoň neviem, jak Jozef, lebo však no, je to tak, ako to je, ale v tom čase uh, sme naozaj boli rádi, že ten Filip vznikol <laughs> no a že vlastne sa narodil, ale potom ten vzťah bez ohľadu na dieťa sa v podstate pokazil a už to išlo dole vodou, takže ja som sa potom rozhodla. Už som bola na materskej, už bol v Jojke iba on. Keď mal Filip 10 mesiacov, tak uh, sme sa rozišli. Uh -huh. dosť taliansky, ale rozišli. <laughs> Hej, potom dlho, dlhé roky svojho syna vlastne nevidel. Áno, 7 rokov alebo 8, 9. Ten vzťah je stále problémový, teraz ho nevidí vôbec, 3 roky ho ignoruje. Už aké sú dôvody, to už musí vedieť on sám. Pre mňa ako matku je to veľmi bolestivé. Ja si myslím osobne, to je tam možno 13. komnáta, na ktorú sa aj pýtala, ja si myslím, že vzťah mladých, dvoch dospelých ľudí nemá závisieť na vzťahu rodičov a dieťaťa. Určite. Takže si myslím, že to dieťa má byť naozaj dôležité pre oboch a je jedno, či tí dvaja vychádzajú alebo nie. To dieťa potrebuje otca a ja som to stále tvrdila, takže nech je akýkoľvek, ale to dieťa otca potrebuje. Takže Áno, nebudem klamať, toto je veľmi vážna téma, ktorá dodnes ma bolí. Nie je náš rozchod, ja som spokojná, myslím, že aj on, že je to úplne v poriadku, ale to, ako vlastne sa chová, alebo vlastne ako ignoruje svoje vlastné dieťa, vlastnú krv, áno, bolí to, matku, áno, bolí to. Lebo so mnou nemusel mať nič, ale áno, úprimne poviem, že to bolí, ako mám. To celý čas stál a stojí pri tebe. V týchto ťažkých Miel, časoch veľmi. a hlavne keď bol malý, malý. Mm. V kom si mala takú tú najväčšiu oporu? Kto bol vlastne akoby možno nejakým druhým otcom? Boli to tvoji bratia? Bol to tvoj otec? Alebo uh, kto bol pre Filipa takým mužským vzorom? No, on sa narodil, vlastne to bol ďalší pád. Ako sa pýtala, že ako som to mala naukladané v tom živote, tak mnohí ľudia si o nás myslia, že my to máme na rúžiach uslané, alebo sa v telke usmievame, alebo sme vážni a robíme tie témy a všetko je v poriadku. Nie, v podstate ja som vlastne od mladosti v súkromí dostávala údery, ktoré si myslím, že sa dosť akože... Je to ťažko, na človeku. ako nejakým spôsobom aj popisujú, nemala som šťastie vo vzťahoch a hlavne keď som mala sladkých 19 a nádherný, čistý vzťah, ktorý nejakým spôsobom smeroval ku svadbe, tak vlastne sa mi zrazu zabil ten priateľ a bolo to veľmi ťažké. Takže a potom neskôr tie vzťahy neboli úplne v poriadku, aj tak som sa vydala, potom rozviedla, s manželom som nemala deti. Potom prišiel teda Filip, veľmi ťažký vzťah s Jozefom a Filip sa narodil chorý, čo je podľa môjho názoru pre každú matku mimoriadne ťažké, keď okay. jej oznámia, že dieťa je choré a mňa ešte to oznámila tá pani doktorka, že vlastne Filip asi zomrie. Takže tam som sa zrútila. A kto ma držal, ja som veriaca a Dalibor Milá, ten môj vlastne priateľ, ktorý sa mi zabil, vždy hovoril, že padnúť môžeš, ale vstať musíš. Takže toto je také heslo, ktoré ma vedie dopredu a tá viera v Boha mi pomáha, ale je pravda, že stále som mala okolo seba priateľky, ktoré ma držali a hlavne aj rodičov. Aj keď my sme mali burlivé vzťahy s rodičmi, to sa nemôžem klamať ako ja a oni, ale k Filipovi boli úžasní, vždy ho chránili a naozaj myslím, že ten dedo a stará mama v podstate toho otca zastúpili na 100% a dodnes majú nádherné vzťahy. A vlastne aj my však vychádzame dobre, ale s tým Filipom je to extrém, že naozaj tým, že bol chorý a bojoval, on, on vlastne kvázi možno aj nemal žiť a podobne, ale vďaka lekárom ostatným, ktorí v podstate v takom správnom čase tresli po stole a povedali, treba to riešiť a to bola pani doktorka Homzová, ktorá už nie je a ktorá zomrela nám a pani doktorka Šoltisová, primárka detského oddelenia, ktorá doslova ja poviem, že mu zachránili život. Oni vlastne, keď mal tri roky, sa dohodli, že teda musí ísť tá oblička vonku a vlastne teda išiel na tú ťažkú operáciu a v podstate po nej mi povedali, že ani tá druhá nie je dobrá to už bola iná parada. Takže sme rok vlastne statočne bojovali za tú druhú vymysleli takú alternatívnu liečbu tej druhej, takže sledovali ho každý mesiac a bol pod dozorom a prísnu dietu mal a špeciálne lieky. No a vlastne po tom roku mi v podstate povedali, že mám zdravé dieťa, takže som si vydýchla. To bolo asi jedno z najťažších období, kde vlastne Rodičia sa strašne báli, čiže musela som aj ich držať aby sa ne, nezrutili, lebo naozaj bolo ťažké pozerať na toho Filipa, aj keď on nevyzeral chorý, ale stále mi tvrdili, že teda je to zlé. A v podstate tí kámošky ma držali naozaj, oni boli také také, ktoré tiež mi teda pomáhali, že teda vydrž. A tie modlitby a viera v Boha, chudák, ten pán Boh už musí byť so mňa unavený, už možno aj zatvára okra, toľko prosím stále. Takže... No a v tom čase, keď vlastne on bojoval o tú druhú obličku, že či bojoval, tak ja som stratila tú prácu, ja som vlastne za záhadných okolností musela kvázi, ani nie, že odísť, ale preradil ma ten náš primátor e, Poprácky, v terajší, aj teda terajšie. Takže musela som sa vysporiadať aj s tým. Financie išli dole vodou, takže rodičia boli pripravení, ale aj kamaráti pomôcť. Ale volali mi z Jojky, vráť sa domov. To bol najkrajší telefonát od Rola Kubinu, kedy mi zavolal a povedal, sledujem tvoj prípad, Zuzi, sadaj do auta a vráť sa a domov. Príde. A vráť sa domov. A naozaj 15 rokov cítim, že som sa vrátila domov. To Až je skvelé slzy. Človek má pri tebe slzy v očiach, hlavne keď sa rozpráva, rozpráva o deťoch. Ja som Filipa hrozne dlho nevidela. <laughs> Priznám sa, že je z neho veľmi krásny futbalista, teda s úžasnou postavou, no. 20-ročný mladý muž. Uh, ty si spomínala, ja sa ešte vrátim k tvojim rodičom, prečo bol váš vzťah burlivý? Uh, dlhé roky som to pochopiť nevedela. Alebo nemyslím si, že som sama, ktorá má burlivý vzťah s rodičmi a keď si nerozumie s mamou a s otcom. Ale v určitom období, keď mám byť úprimná, tak ja sa venujem aj takým, aj keď ľudia si o nás myslia, že sme veľmi povrchní a že sme nejaký len taký že krími a nešťastia a neviem čo. Venujem sa často aj duchovným veciam a môj názor je taký, že situáciu nevieš zmeniť, zmeníš len seba. A pohľad na tú situáciu. Vyhrotilo sa to, keď som mala 36, do obrovskej nenávistnej hádky, kedy vlastne som nejakým spôsobom vyslovila slova, ktoré boli tie najtvrdšie, aké mohli byť. Mm -hmm. A som ako, odpojila sa uh, od rodičov úplne. Z Filipa nie, lebo tam bol krásny vzťah. To som si nedovolila. Tam bol prístup. Ale, ale ja proste nie. Ale potom si sadneš a povieš, že Uh, sa pýtaš potom, aké majú detstvo tí rodičia, aké mali detstvo a moji teda mali naozaj veľmi zložité obaja, teda klobúk dole, že to dali a že vlastne naozaj, že sú spolu 60 rokov moji rodičia a že vybudovali si naozaj taký život, že naozaj sa o nás postarali, nič nám nechybalo, skutočne mala som krásne detstvo, fakt to musím akože uznať, ale um, potom som sa začala pýtať, kde je problém, tak asi oni sa ťažko zmenia, lebo nežijú v tej takej tej dobe a v tom mojom prostredí, v ktorom sa pohybujem. Musím sa pozrieť na to inak. A začala som na, naozaj pracovať na sebe a na tom, aby som ich pochopila. A aj keď teraz zbáve také tradice, kadejaké, ale také normálne, tak potom sa to začalo nejakým spôsobom samé ako keby upravovať. A myslím si, že môžu povedať aj oni, že sme zažili krásne roky, kedy sme boli po výletoch, naozaj sme strávili spolu veľmi veľa času, mm -hmm. veľmi krásneho času. Aj vlastne, keď sú chorí, tak v podstate človek tam uteká. Je, ja snažím sa im byť oporou a, a jednoducho sa to vyriešilo. Preto ja stále radím, keď je nejaký problém, skúsa pozrieť na to z ich pohľadu, a, a prepracovať svoj pohľad na nich, odpustiť a nechať ich byť takí, akí sú. Jednoducho a potom sa to proste dá. No. Lebo... Ja, tak ako ja Filipa už mu nerozumiem, ale ja. dospelý, veď to poznáš. Zašívaš mu rifle. Áno. Áno, a kolena, ktoré presne, nosíme roztrhané. Presne, nerozumiem <laughs> jeho názorom niekedy a naozaj už milé. sa cítim stará. Medzi nami je 30 rokov, tak to je akože dosť. Takže, uh, takže ja chápem vlastne mojich rodičov, že v podstate oni boli z, ľudia z robotníckého prostredia. Ja som sa zase dostala mediálne do toho známeho prostredia, čiže tam... Tie názory boli odlišné. Oni sú ortodoxní ľudia, a veľmi zameraní na tie hodnoty, tie iné. Ja som zase tým, že som mala tie skúšky v živote, musela som to jednoducho uvoľniť. Okay. Musela som prepracovať tie svoje ortodoxné názory a podobne a tie princípy a naozaj som sa dostala do životných skúšok, ktoré... Um, Ľudia si myslia, že my nepadneme, ale my plačeme, my padneme na zem, takisto ako normálni, obyčajní ľudia. Musíme len s tým rozdielom, že my, keď sa vyreveme, musíme ísť do terénu, utrieť slzy, a sa proste odrobiť tú prácu. Ale takisto aj moji kolegovia tiež majú rôzne zdravotné problémy, rôzne súkromné problémy. Napriek tomu sa snažíme prinášať tie informácie tým ľuďom tak, aby nevnímali tie naše problémy, ale aby vnímali ten problém, ktorý sa deje v tom teréne. Takže... Veľa ľudí by zlomilo presne to, čo si spomínala, že v 19 rokoch si prišla o svoju lásku. Oh, to bolo hrozné, no. Napriek tomu 15 rokov robíš krímy. Mm -hmm. 15 rokov chodíš na nehody, na nešťastia v horách. 15 rokov prinášaš informácie, ktoré súvisia naozaj, sú tragické a súvisia s nešťastím. Ako to dávaš? Keď som bola na prvej smrteľnej nehode, lebo v TV Tatry a v regionálnej TV Tatry a v TV Global a predtým TV Joj, to nebolo úplne zamerané na krymy. Tam som robila všeobecné témy. Ale po návrate do Krymy, my vlastne, keď som sa vracala domov do Jojky, tak mi bolo povedané, že nebudeš robiť mafiánske veci, ako sa hovorí, však u nás pod Tatrami to bolo veselé, ale uh, budeš sa venovať záchranárskym zložkám. A ja som s nimi mala krásne vzťahy už pred uh, to TV 3 Global Joj, čiže ja som naviazala vlastne na tú spoluprácu, ale pamätám si, keď sme boli na prvej smrteľnej nehode, kde som sa zrútila, lebo uh, videla som to telo, ktoré ležalo vedľa cesty a prikryté a vlastne som vedela už detaily z nehody môjho Dalibora. Čiže tam som sa zrútila a som si vlastne uvedomila, že aj môj Dali takto, takto ležal. Je hrozné vidieť, že všetci sa venujú iným veciam a tento človek tam leží sám. Takže som to v celé prežila znova. Ale vtedy som sa rozhodla, že ľudia, že prečo to robíte a podobne. Vtedy som sa rozhodla, že to treba robiť. Pozrite sa, aká to je obrovská bolesť. Je mu je už možno dobre tam hore, ale tu na zemi ostávajú príbuzní, ktorí vlastne, alebo priatelia a známi, ktorí milujú toho človeka a oni strašne trpia. Je to 30 rokov od jeho smrti, ale nie je deň, kedy by som si na neho nespomenula. A naozaj bol, bol to jeden úžasný človek a Vtedy vás to ešte tak aj posilne som stala a som povedala, dali urobím všetko preto, aby uh, už nikto nemusel tak trpieť, ako sme trpeli my, keď si tak tragicky odišiel. Takže uh, pre mňa to je ja ne, nevnímam tú nehodu, že je to nešťastie. Vnímam tú nehodu, že pozrite sa, čo sa môže stať. Vy, mladí, keď sa dáte do toho auta a idete rýchlo, myslíte na to, že vám sa môže niečo stať, ale tí rodičia tu ostanú, aj tí príbuzní a blízky a strašne ťažko to budú znášať. Hej. Bolo veľmi ťažké. Ja hovorím stále, že tá... Bolesť nezmizne, len sa s ňou naučíte žiť. Hej, že sa tak okreša, ona tam je a vy tak kráčate proste ďalej. A to tak malo byť. Bol to jeden z najväčších zlomov v mojom živote. Keď som sa pýtala, že som bola veselá dieťa, tak toto ma úplne dalo do inej kategórie, úplne inde a musela som veľmi, som mala čo robiť, aby som, aby som to dala. No takže tá naša práca, vidím význam tej našej práci v tom, Pozrite sa, čo sa môže stať. Hej, Prosím. Vystrihajte sa tomu. Áno, presne, nerobte tomu. Presne tak. No. Ty máš, uh, my sa vždy tešíme na tie tvoje reportáže. To som nevedela. My tu dolniaci, <laughs> <laughs> západniari. Pretože sú to tak uh, úžasné tie Tatry. Ja sama som človek, ktorý tam trávi veľmi veľa času a na to, že som z dolniakov, a mnohí to o mne vedia, veľmi rada lyžujem, ja, celá moja rodina, takže my sa do tých tatier vraciame aj na víkend, ak sa dá. Aký máš ty vzťah k lyžovaniu, k športu? Vidíš to tam každý deň, musíš poznať každú jednu lúku, každý jeden svah, či hovorí sa, že obuvník chodí bosy. <laughs> Presne tak. <laughs> ja som mala rodinu, aj teda mám rodinu v Tekovskej Breznici, Novej Bani a okolí, čiže na Tekové. A ako, e, e, keď som bola malá, tak som doslova nenávidela tie naše Tatry, priznám sa. Do 19 rokov som ich chcela zbúrať, proste sú zbytočné tie kopce. Chcela som žiť v Tekovskej Breznici, mm -hmm. ako pri mojej starkej milovanej. To proste, ja som tam strávila 24 rokov, ona zomrela dva mesiace pred narodením Filipa, čo tiež ďalší pád, akože pre mňa boli sme si veľmi, veľmi blízke, ale aj s celou rodinou. Takže pre mňa Tatry neznamenali nič. Ale potom, keď človek rastie a začína sa tam budovať to zázemie pracovné, priateľské a to dospelé, a tak v podstate začína sa na nich pozerať inak. A ako si hovorila o tých, ako som sa teda dostala, ako som sa vzdelávala, tak jeden z tých bardov, Uh, ja môžem povedať, ten pán Argaláč sa volal tak on ma naučil milovať Tatry lebo vlastne som veľmi znechuťou chodila na tie tlačovky a novinárske dni do vysokých Tatier, no tak to už je len aká, aký zmysel, to som ešte v TV Tatry bola Čiže nikdy si ani ako dieťa nechodila rada na turistiku lyžovať? turistiku nie, ale športovala som fanaticky, to sa mm -hmm. musím povedať ale ja som bola, veľmi, som bola veľmi som milovala svoju váhu, ja som ma, celý život, asi pred tromi rokmi som konečne pribrala, ale inak som mala vždy 52 kg. A vlastne to som si udržiavala celý život a celý vlastne kvázi život, ale fanaticky som do tehotenstva som naozaj tre e, cvičila. A čo si, ja som počas toba bicyklovala, korčulovala, aerobik som milovala, e, behy nie veľmi a ja neviem, hocičo volejbal, tenis, e, e, rôznorodé, ale minimálne 3-4 krát do týždňa som tvrdo na seba pracovala. Ale to sú všetko také letné športy. No no aj také. som lyžovala, Hej. ale to ma nejako. neuchádzať Neuchvatilo tak, že by som chodila každý rok. Mm -hmm. Viem lyžovať a lyžovávala som aj Hornú Lúku, ešte ktorá je už teda zavretá roky roku v Smokovci, tak som zlyžovala chodila som aj tam lyžovať. Ale ale nebola som pre tie šim, zimné športy. Skôr som bola taký ten letný človek, plávať a tak, taký ten letný človek skôr. No a ten Argalač teda vymyslel teda, že tie novinárske dni, A on vždy to vymyslel tak, že to bolo spojené s nejakou túrou. Páne, bože, s túrou. Ja s túrou, bože. No ale dobre, na zbojničke som bola 5 krát. To všetci, že ja som kaviarňový typ, hej, sa smejú, ale nie. Ja som naozaj bola aj na zbojničke 5 krát, ale no a on vlastne, ako sme kráčali, tak on vždy tak, takže, zastaň tak zastavte sa, Zuzka, my si vykáme do dnes a pozrite sa okolo. A že no, super, skáli, a čo? <laughs> a že nie, teraz sa nadýchneme. A on takto ma naučil vlastne vnímať tú krásu a majestátnosť tých hôr. A v podstate potom, čo ma naozaj už zlomilo, boli horskí záchranári, tak tí naozaj ako vedia o tých horách krásne hovoriť. A v podstate vidíte aj tie zábery, ktoré nám dávajú a tak. A tam som si vlastne uvedomila, že naozaj máme tu naozaj nádherné pohorie, na ktoré môžeme byť hrdé a hrdí a naozaj som sa nejakým spôsobom naučila tie vysoké Tatry milovať. No, takže no, ja sa priznám, že ako žena zo všetkých záchranárov. sú pre mňa najpríťažlivejší. A taký tie, že si povie, že to sú naozaj chlapí, mm -hmm. tak to sú pre mňa horskí záchranári. Mm -hmm. Neviem, prečo to tak mám. Možno to súvisí s tou kondičkou, s tým všetkým, čo oni dokážu, ako sa dokážu v tom priestore orientovať a z akých ťažkých terénov no. dokážu zachrániť ľudský život. Je to niečo neuveriteľné. A viem, že ty si vlastne roky, roku cez nimi točila a točíš stále reportáž. Predsa te, sa ťa te len spí tam na jednu takú, na ktorú možno nikdy nezabudneš, práve z hôra so záchranármi horskými. Jež, tak ako najhoršie, zbana, ako aj... absolútne pre mňa najhoršie, tieto, čo všetky... so šťastným koncom. Aha, so šťastným. No, skúsme, čo sa nám, čo sa podarilo. <súr> a, a, tak takých je viac, len najsmutnejšie aj. je, ani si veľmi nespomínam takúže konkrétnejšiu, ale tie najťažšie môžem povedať, aj keď no, ja viem, aby to nebolo depresívne, ale naozaj musím to povedať, ako ja si vážim len horských, lebo však ich poznám, ja e, som známa tým, že zbožňujem záchranné zložky, čiže pri horských musím spomenúť aj hasičov, leteckých záchranárov, musím spomenúť aj tých, ktorí sú v sanitkách, lebo sú to skutočne skvelí ľudia a napríklad ja spomením aj policajtov, ktorí klobúk dole, lebo oni sú vlastne tá represívna zložka, musia to hej, hej, hej. riešiť. Čiže e, pre nich to je e, ako veľmi ťažké, čiže vážim si naozaj každých, lebo oni sú fakt pre mňa zahrdinou, ale... Pre mňa je absolútne najťažšie, kedy ľudia ani nevedia, ale vďaka našej vedúcej vevuške som ostala v tom krimi. Pre mňa najzlomovejšie bolo, keď zomierajú záchranári. Vtedy vždy zavolám a poviem, že končím krimi a mm -hmm. toto robiť nebudem. Ale tá naša vedúca vevuška sa tak nejak to mi zavolá, rozprávame sa ona ma tak tak ma upokojí cez tie moje revy a tie zrútenia. Takže najťažšie pre mňa bolo, keď zomierali záchranári. To mm. je pre mňa, neviem to, sa cez to preniesť. Niektorí zomreli aj na ťažké choroby. Áno, je to smutné, ale tá choroba vyústiuje, Tak tam to už tak nejak čakáte, ale keď to prišlo zrazu, keď zomreli leteckí záchranári, keď Peťa Šperku zabili v Podnanga Parbat, to je pre mňa... To, to boli najťažšie strihy a naozaj pre mojho kolegu Peťa Marhevku musím ho spomenúť, lebo však bez neho by som Na to som nebola. sa chcela spýtať, no, že zase toto. musí ťa niekto snímať na tú kameru, aby no. my sme ťa vôbec na tom obraze no. videli. Takže Peťka pozdravujeme. No. Vy ste parťaci ako dlho spolu? No tak tento chlapec so mnou vydržal 15 rokov. <laughs> Vzdávam mu hold, lebo prešiel so mnou vlastne všetky tie kategórie, všetky tie, lebo zrejeme každý človek zreje aj tie emócie, aj tie výjazdy zvládame i zvládam inak v 50. A zvládam inak, keď som mala pred 15 rokmi 35, 6, 40. Takže prešiel si so mnou mnohým. Ale uh, veľmi sa doplňame. on je ten tichší, samozrejme. Uh, ma, uh, musím spomenúť jeho manželku Lujsku, lebo vlastne ona je taký náš tretí člen, pretože keby ona nevytvárala tie podmienky, že ten Peťo môže naozaj kedykoľvek okay. z toho domu na ten výjazd ísť a ona nerobí vedu, keď nemôžu ísť uh, na výlet, tak by nebola tá pohoda v práci. Čiže ja aj Luiske za to ďakujem. Majú krásne dve detičky, Mišku a Kupka. Takže navzájom si pomáhame. Sme takí, ako keby by som povedala, už aj rodinní priatelia navzájom sa sledujeme, keď je problém, tak sa snažíme navzájom si pomôcť. Takže uh, áno, aj tu som mala šťastie na kolegu. Toto je dôležité ďakujem. mať presne, že nie, nie, nie je to tvoj kolega, ale ano. je to v podstate tvoj priateľ a časom už tvoja rodina. No, no, takže sme taká rodina, už sme takí prepojení a naozaj si vieme pomôcť. Aj keď niekto potrebuje a ja viem, že mu môžem zavolať a ale on mne alebo Luiska kedykoľvek, takže toto je také, také krásne. Zuzi, povedz mi... Uh, čo najradšej čítáš, ak čítáš rada a vôbec, pričom najradšej relaxuješ? Čo si povieš, že teraz som si oddychala, som pripravená na ďalšiu prácu? Čo je to pre teba také tie, že nohy na stole alebo nejaký šport? Nie, šport, uh, odpor, ja som si veľmi prijala príbrať, lebo ja som bola veľmi nervózna, furt chudá a teraz keď uh, teda otvárame tie moje komnaty, um, celá spoločnosť... Je, ja som neverila nikdy mojim kámoškám, ktoré boli trošku väčšie ako ja. Nikdy som im neverila, že nechceli so mnou chodiť von, lebo ty si taká chúda, vyšportovaná, hej, pros 52 kg, neviem čo, a taká postavička. nerozumela som im vôbec. A čím som bola staršia, tým som veľmi zle vnímala to, že muži ma vnímajú cez to telo. Wow, ako ty máš rýťku a podobne. Naozaj ma to už začínalo urážať, lebo som bola matka. Pracovala som celý život vlastne tak čo to má byť, Vedia ja som človek, mám svoje city, nie som len telo, A vtedy som si povedala, že dosť, že proste chcem pribrať a jednoducho budem ženou, normálne zrelou ženou so všetkým tým, všetkým tým, <laughs> no to takže sme. to proste to takto a trvalo mi to rok, kedy som presvedčila to telo, lebo ja som mala v mozgu normálne zakotované. zakodované 52 a to telo sa vždy prispôsobovalo. Ja som išla na prechádzku, ja som bola schopná kilo Bože, schudnúť. 90% ano. tejto populácie ano. má problém zhodiť. Ale to je všetko v hlave. To jednoducho je jednoduché v hlave. No a ja som teda ten rok naopak, som ten rok teda žrala Hej. s a prehovarala to telo, môžeš sa uvoľniť, zatváram všetky pory, lebo ja som tak chudla. Ja som, ja som to v tých 16-17 dala do hlavy že keď chudnem, zatváram všetky pory, všetko proste, nejde nič vonku. A keď som chodila, ja som si predstavovala, teraz chudnem, áno, postavička, všetko. Všade, ja som tým žila. Mm -hmm. No a potom, keď som porodila, vlastne nebol čas, lebo však boli iné problémy aj s FIFOM, ako sme chodívali, ale nebol čas. No a teraz som sa vlastne rozhodla, teda, že fakt priberiem, tak to rok trvalo. Hurá, konečne mám sladkých o 14, takže viac. Pri jedení si relaxovala? Uh, nie, a ano. k tomu sa dostanem, lenže ten pohyb vám chýba, keď ste starší. a v v podstate som sa vrátila k tomu, čo mi pomáhalo v minulosti. Najviac milujem prírodu. Milujem prechádzky. Milujem dlhé, dlhé prechádzky. Teraz sa bojím medvedov, <laughs> takže chodím len tak opatrne, e, cez les, ale naozaj v prírode prechádzky. Alebo si sadnúť niekde na lúku a jednoducho meditovať a naozaj nechať tú prírodu tú dušu vyliečiť. Takže si, toto na, je pre mňa. Hej, relaxuješ najradšej, keď si sama, alebo relaxuješ s niekým? Ja mám rada e, s kámoškami e, kávu, aj s, rada, takže ohováram, jak my, hej, že teda všetko preberieme, úplne, že chlapom <laughs> všetko. Takže toto milujem, ale najradšej sama. Keď naozaj vypnem telefón, ja totiž to viem vypnúť telefón. a mám teraz také miesto, že chodím často na Mariánsku horu, čo máme v levoči a tam naozaj viem naozaj vypnúť a urobiť si poriad v sebe, lebo veľa vecí vás zabolí, aj ti diváci nie sú vždy veľmi milí na nás a podobne a tamto všetko tak človek pre prerozpráva v sebe. Niekedy sa aj náhlas rozprávam v tom lese, tak keď ma niekto stretne, si môže pomyslieť, že mi to v hlave. Ale, ale naozaj tam to viem tak vyčistiť a naozaj sa porozprávať s tými hore, že, že dajme to do nejakej tej polohy a tak ďalej. Takže áno, prechádzky a príroda mi veľmi, veľmi pomáha. Baví ťa ešte stále práca redaktora? Teraz ma baví. Teraz, ťa Teraz ma baví. Lebo uh, roky, rokúce, či chceme alebo nie, tá televízia je magická. A keď máme trošku len takého nejakého ega, tak sme takí hrdí, že sme na tej obrazovke. A nás to tak nejakým spôsobom tak, tak uspokojuje. uspokojuje. Mm -hmm. Ale prišla chvíľa, kedy som vlastne pochopila, že ten rolo mal pravdu pred tými 15 -tými rokmi, kedy vlastne povedal, že tvojou úlohou bude ukázať prácu záchranných zložiek, aby tí ľudia pochopili, čo je, že oni sú tí hrdinovia našej spoločnosti. A teraz čoraz viac vnímam potrebu toho krímy a naozaj toho, že my naozaj ukazujeme tie tých ľudí, bez ktorých by sme neboli. Čiže naozaj teraz ma to naplňa a páčia sa mi reportáže, ako sme boli v, na ceste v podspadoch teraz nedávno a že sa veci pohnú, keď odvysielame, prídu tú cestu opraviť a podobne. Presne tak. Takže teraz naozaj uh, vidím, význam v tom krímy veľmi a ľudia aj nadávajú nám a podobne, ale vždy sme najviac sledovaní, takže asi sa im to páči. Teba v tom regióne musí každý poznať aj na ulici však? Ale nemyslím si, že je to kvôli televízii. Uh, je to skôr ešte z starých čias, keď som robila v Mestskom kultúrnom stredisku. Mm -hmm. Lebo tie akcie boli obrovské. Ja som to moderovala a ja som moderovala každú tú Mestskú akciu. Stále som recitovala presne ako mi povedal môj syn, ktorý sa stretol s jedným takým známym, ktorý si ma z mladosti pamätá. Tak v podstate nikdy som si to neuvedomila, ale on vlastne povedal takú čarovnú vetu môjmu synovi, že tvoja mama nikdy nežila normálny život. Ona bola vždy verejne známa. A ja som si to nikdy neuvedomila a vlastne áno, tým, že recituješ, tým, že ideš von, tým, že ty sa pohybuješ medzi tým obrovským množstvom ľudí, tak vlastne myslím si, že od vtedy, um, um, už vtedy, vieš, keď rastieš v tom regióne a si medzi tými ľuďmi, tak oni ťa berú za, za svojho, ale je pravda, že keď som nastúpila do Krymy, tak vlastne tá priázeň, lebo vtedy si za dobrú, hej, lebo však organizuješ, je to super, ale keď som sadla, keď som išla do Krymy, tak logicky, keď niekoho zatýkajú, tak jeho rodina asi ťa mať rada nebude, keď si tam, že, že, že jeho príbuzného ukazuje, že keď my tie GDPR dodržiavame všetko, Takže sa tá energia trošku zmenila a, a nemajú ma všetci radi, ja si to uvedomujem, ale, ale je to naša práca, patrí to k tomu. A jednoducho je to tak. No. Zľakala si sa niekedy v rámci práce, že sa ti niekto vyhrážal, uh -huh. že ak to odvisieláš, takže ti niečo urobí tebe alebo tvojim blízkym? Áno, prišla mi SMS, že si nájdem tvojho syna, alebo viem, kde chodí do školy. Uh -huh. A to bolo už cez ale musím poďakovať policajtom popradským, lebo kedykoľvek, aj tým bývalým, lebo už teda tam nie sú, ale aj tým súčasným, kedykoľvek som sa obratila na nich, že som im povedala, že sa cítim v ohrození, oni okamžite ako začali jednať, nepovedali, že kašlite na to. A naozaj vypatrali toho človeka, ktorý napísal tú sms a bolo to do dňa naozaj, akože sa báli, lebo tak už ide o dieťa. Filip bol malý vtedy, chodil na základnú školu. Takže áno, to bolo také veľmi nepríjemné. A áno, vyhražajú sa aj teraz, aj teraz nedávno jedna páni, že sme ukázali jej garáž či čo, ale o, tam nebolo ani meno uvedené ani nič. Takže áno, sú také. O, no, je to patrí to k našej práci, tí ľudia. Ja im rozumiem, že majú zlosť. Hej, že. že... Mm. <hums> Ale aj napriek tomu, každá jedna reportáž bola odvysielaná alebo ste ju museli stiahnuť z vysielania? Myslím, že sme nikdy nemuseli stiahnuť. E, áno, teraz nedávno sme stiahli, ale preto, že si to neprijala tá strana, ktorá nás zavolala. Aha. Zavolala, povedala, sa tešili, že to bude odvysielané a potom ich právnici sa rozhodli, že teda to nie je správne, tak napísali taký oficiálny list a dve hodiny pred vysielaním sme to vlastne kvôli nim stiahli. Super. Spýtam sa ešte na Filipa, 20-ročného. No. Čo Filipa baví, čomu sa venuje? Teda ja som videla aj teda na jeho postave, že je to športovec a hrá yeah. futbal. Čo by si chcela, aby s neho v živote bolo, ty ako mamina? Ja, pre mňa bolo najdôležitejšie, vôbec ma nezaujímalo, napríklad mnohí rodičia... Um bazírujú na tom, aby sa dobre učili. Teraz Filip zavri uši. Počúva, a ja nás som na tom bazír, nebazírovala veľmi. Bazírovala Nej. som na to, aby bol slušný človek. Veľmi som si prijala, aby vedel poďakovať, pozdraviť. Aby pomohol staršiemu. Aby v autobuse uvoľnil miesto. Pre mňa to bolo... Ja som bola sfanatizovaná matka a ja som zase matka praktická, ktorá Uh, Filip dúfam, že nikdy nenapíše knihu, lebo však ma môžu zavrieť do tohto. To je. je Zuzana Pojedincová. <laughs> ano, život <laughs> s mojou mamou. Hey. <laughs> To by bolo teda... No, ale naozaj, ako, ja som, že Teraz aj je dospelý, už môžem. Jedna Hej. facka za tisíc slov, Hej, Ja Hej. som akože vysvetlovala, ale do určitej hranice. Ale som veľmi rada, že aj keď my máme burlý v vzťah, ale som veľmi rada, že je z neho, podľa môjho názoru, slušný človek. Naozaj, že sa uchytil. A čo je, čo ľudia nevedia, Filip nikdy nemal športovať. Mne, keď sme mali s tou obličkou problém a sme vyhrali ten boj, vďaka Bohu teda tak mi povedali, že mám sa zmieriť s tým, že moje dieťa nikdy športovať nebude a že mám ho skôr orientovať na tú hudobnú a na také tie mm -hmm. uh, kultúrne veci. Ale Filip sa vymkol spod kontroly <laughs> v puberte asi 11-12 a zbláznil sa do futbalu. Takže potom pani doktorka, naša najzlačia, tá pani primárka povedala, nechajte ho, on veľmi dobre vie, čo, bude, čo, čo, robiť, aby si neublížil. Uvidíme, ako to pôjde a vlastne sme ho pustili do toho futbalu. Takže je z neho šikovný bránkár, teraz hrá za, to je Partizan Vernar, mm -hmm. takže sú tam skvelí chlapi, a, takže sú tam, je tam skvelá partia, takže, a, takže tam sa uchytil a, a a je brankárom a hrá hokej už niekoľko rokov. Futbal. Futbal, pardon. Futbal, áno, futbal. Sa povilila futbal. No a hral za FK Poprad, tam to v poriadku nebolo, to ako tá kauza to zriešili celý Poprad. Potom hral v Tatrách Vysokých, musím spomenúť, lebo tam bolo naozaj veľmi dobré, tiež vo Vysokých Tatrách. Um, potom prešiel do Veľkého Slavkova, tam bol tiež spokojný, ale v tom Vernári si myslím, že sú takí ľudia, že Uh, tie Vysoké Tatry boli krásne v tom juniors juniorskom veku, naozaj mal super trénera, ľuba, a, ale ten Vernár ho tak učí takej chlapskej rovnosti. <laughs> tak my mu strašne držíme palce, nech sa mu darí, nech si ty stále pyšná a hrdá no. mama na svojho syna Filipa. Kde sa ty vidíš tak o 10-15 rokov? Tak Filip by sa smial, že sa vidím pod lesom, niekde v chalúbke bez mobilu a bez počítača. Vôbec netuším, lebo... Uh, môj život je zvláštny v tom, že ja som nikdy nechcela pracovať v televízii. Mňa to nikdy nenapadlo. Nikdy. Ja som chcela v tom kultúrnom stredisku, ale nikdy mi nenapadlo, že budem na obrazovke uh, a stalo sa. Môj život je mm, zložený z veľmi nečakaných situácií a z veľmi nečakaných mm, vecí, s ktorými sa musím vyrovnať a šokujú či už dobrom alebo vzlom. Čiže čo bude o 10 rokov, skutočne netuším. Keď sme nastupovali s kolegom, Rolo nám povedal, že Krím je projekt na rok. No, sme tu 15 sme rokov tu 15 a veľmi roku, silný. Hej ja som Peťovi povedal, že Peťo, vieš čo, tak tomu môjmu kolegovi, no, tak máš istotu tak 10 rokov a potom vieš, ak už bude mať koľko rokov, tak už si okay. pôjdem po svojom. Prešlo 15 rokov, my sme stále akože tým a stále pracujeme, baví nás to, takže Stanka skutočne pri mojom živote netuším, kde ma ten život zavedie. Nech ťa zavedie kdekoľvek, len buď s nami a hlavne v zdraví, ty Peťo, celá tvoja rodina a v podstate všetci ľudia. A ja by som chcela aj naozaj normálne pozdraviť lebo fakt mám takú tú najlepšiu, volá sa Daniela, takže vlastne je veľmi dôležitý človek, ona ma tak drží pri zemi, aj ty určite máš, máme takých najbližších U bevrby, ľudí, hej. takže ona tak nejak verne stojí pri mne už 29 rokov, či 28, tak to je akože klobúk dole. Dobre, ja mám pre teba takú rýchlovečku, lebo už máme a, Malo času. maličko času. A, bude to takých 5 otázok, na ktoré ale Zuzi žiadna rozvitaveta, hej? Dobre. Poprosím ťa nejaké jedno, maximálne dvojslovná. Je. Ale skôr ako k tomu prejdeme, ešte povedz mi uh, tri vlastnosti, ktorými by si sa ty opísala samu seba. Čo by si povedala, že toto som ja? Uh, myslím si, že mám rada pravdu, uh, som úprimná, uh -huh. napriek okolnostiam uh, riskujem, ale som úprimná, uh, čo teda sú všetci v šoku, ale keď niekoho milujem, tak milujem na 100%. Hej, a viem za ňo aj zomrieť, proste naozaj ako asi to, ale tá pravda ma charakterizuje asi a tá uprímnosť najviac. Uh, viem sa rozčuliť veľmi rýchlo, áno, tak aj to je, tak akože, že viem kričať, ale tá pravda a spravodlivosť je pre mňa, nemám rada lenivosť, faloš, nemám okay. rada nezodpovednosť, to nemám rada. Uh -huh. Dobre, a ideme teraz na rýchlovku. No. Keby si si mohla zmeniť meno, ako sa voláš, krsné? Som tužila, aby som sa volala Helena. Helena? Helena som chcela byť, áno, od malička. Čo si myslíš, že robíš lepšie ako ostatní? Ja si myslím, že som e, taká iná v tej úprimnosti, Napriek okolnostiam a e, rýchlo poviem, e, napriek okolnostiam a človeku, ktorému hovorím pravdu, je mi jedno, v akej je funkcii. Aj keď e, by ma to ma mohlo stáť nejaké problémy, poviem mu to. Nekalkuluješ, to, ale úprimne povieš. poviem mu to rovno. A je fúk, či je to prezident alebo niekto iný. Naozaj. Keby si si mala iba jednu osobnosť na celom svete vybrať, z ktorou by si išla na večeru, kto by to bol? Boli by dve. A bo, už sú v nebi. Asi, asi, asi by som chcela počuť znova tú moju starku a mojho Dalibora. Mm -hmm. Asi hej. Ak by si vyhrala jackpot, chú, čo by si si ako prvé kúpila? To je jedno, koľko by si vyhrala peňazí. Ako prvé, čo by si si kúpila? Ja by som ich rozdala. Ja by som si kúpila darčeky pre všetkých. Ja by som ich rozdala ostatným. Dechala by som si asi nejakú určitú čiastku, asi domček by som si nejaký možno kúpila, malý alebo chalúbku. Ktoré slovo v rámci Slovenčiny používaš najčastejšie? No proste, ale to nie je. Proste, <laughs> <laughs> ale to nie je Slovenčina. Uh, ja mám taký zvyk, a možno si to diváci všimli, veľmi často používam no a. Uh -huh. V vete uh, mám, rada, uh, uh, mám rada, že aj a no a je moje. že Často začínam vetu uh, tým spojením no a. No a horský záchranári, no a hasiči. Takže asi toto je také, že Tak moje skúsim no to aj takto krásne ukončiť. No a, toto bola Zuzka <laughs> Pojedincová. Ďakujem veľmi za pozvanie. Môj dnešný host v podcaste. Zuzi, bolo mi cťou, aj dozvedeli ja. sme sa o tebe veľa. Uh, si, si úžasný človek. Och, ďakujem. A verím, to že, si to, že si to zase niekedy na budúce zopakujeme. Želáme ti hlavne zdravie. Uh, pozdravujeme Filipa a všetkých. A ešte raz ďakujeme, že si za nami prišla. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Bolo mi cťou tiež stánkať a takto stretnúť a takto ťa vidieť. A takto ďakujem. sa s tebou rozprávať. Ďakujem. ďakujem.